Takže zdravím, ja som Rogan a to je ďalší diel Techitu po dlhej dobe. Tak, chcem si namanipovať. Po dlhej dobe, naozaj dlhej, no už je to možno aj mesiac, no asi nie, taký 2-3 týždne, alebo dve. A minule sme si tu craftili tieto vecičky. Nakoniec som ich zapojil takto jednoducho, toto zo spodu vediem káble a skoro som padol. No, skoč ku mne. Ľudeček nechce ísť ku mne. Sa nevysreme, tam. Jedna láva už minúta, druhá do polky, no ešte nie do polky, do štvrtky. A v dnešnom dieli si budeme robiť jeden prsteň. A budeme sa troška venovať equivalent exchangeu. Ten prsteň je toto. A na toto budeme potrebovať tento prsteň, Iron Bat. Ale ja som si zabudol zbehnúť pre Lava Bucket, čo je docela problém. A neviem, či vôbec nejaké kyblíky tu mám, ale možno jeden. Jeden. No to nie je dobré. Tu bude menší strih a ja si zbehnem, alebo vlastne nemusí to byť strih, lebo aj tak najprv potrebujem urobiť na dark metre, ktoré sa vyrábajú takto z toho diamantového bloku, ten mám už urobený. A potom ešte z týchto alternatív z fuel, tie sa vyrábajú trocha ťažšie. Ale my si nedokážeme ako, len si zbehnem pre suroviny. A tu sú diamanty, toto nebem, to miniem. Plus ešte uhlie potrebujem a no tu. Takže začneme normálne takto. A bože, ja mám toto titulový crafting. Čo nefunguje C-čko? Alebo čím sa vlastne zapína ten crafting, to teraz neviem. No nič. Tak to urobím takto. Takže prvé si musíme vyrobiť alchemist fuel. Ten sa vyrába takýmto spôsobom. A potom z toho vyrobíme tento Nodius fuel, ale vyrobím si 4. Je to vlastne, potrebujem ich vyššie, potrebujem ich, neviem, či náhodou nie až 8. Nie, 7 teraz, 7, tak. Tak, ticho ven. Takto, áno, výborne, máme 2. A z toho si vyrobíme jeden tento, je to docela drahé. Je to presne drahé ako diamant, ak sa nemýlim, no. Čiže je doslova blbý a zapadá nám slnko, to som nevychytal. I to som nevychytal. Tak možno sa čudujete, prečo som tu bez karbo. Ani ja som neviem. Ale tak už Karbo nemal čas a už som to fakt chcel natočiť, tak to robím bez neho. A ideme si teraz vyrobiť tieto. Dobre, nevyšlo. Ja potrebujem na jeden tento 2. A tento jeden potrebujem 8, čiže polovicu spálim a jeden si nechám. Takže budem mať rýchlo dark meter urobený. Krásne takto. Je to fakt na suroviny náročné. To spálime a vyrobíme si ostatné takýmto spôsobom. Vidíme, že máme zatiaľ len 2 a potrebujeme ešte ďalšie 2. Fuck. Tak, ešte tuto skočíme pre glowstone, vlastne budem povedať, že chcel som ešte diamanty zobrať. Teoreticky ja môžem spáliť nejaký copper dust, toho máme naozaj hodne, plus ešte tu sa niečo vypaluje. Redstone, toho máme tiež hodne. Glowstone vlastne si ešte... To je gold dust, to nie je glowstone, som sa troška osral. Čo máme hodne, ešte tu dáme orečka. Vidíme, že tino, silver, ore, máme všetkého hodne. Takže kde sme ako blázni. Ale nič také, čo by sa nepotrebovalo, toho redstone hodne, tak spálim. Spálim redstone! Skáčme. Jo. Čiže redstone to by... Fuck. Naklada mňa. Redstone to by nám mal dať jeden, nie? No ani jeden nám to nedalo. No. Nie, jeden nám to určite nedá, ale ten kúsok nám mohol doplniť aj veľa.
Dobre, máme ešte jeden. Čiže to budeme potrebovať takto. Čože? Dobre, to je docela energeticky náročné. A nemám pierka. Ja som debil. No ešte takže behnem si teraz rýchlo pre tú lávu. Šup. Nie. A tu chýba rebrík, ma chcel zabiť, to určite Karbo odstránil, keď tu bol. Bol tu naposledy a mal u seba Destruction Catalyst a ešte nejakú vecičku, takže ťažiť ani nemôžem. A vidíte, že brutálne, a ešte raz brutálne sme tu ťažili. A nejaká láva by sa hodila vlastne, tu vylejem tú vodu. Bože, nie hore. Ale to je jedno, kde je vlastne. A potrebujem lávu. Nejakú lávu. Čakaj, si zapnem checkpoint, lebo som sa tu stratil. Láva. To je on. To je vchod. A toto by mala byť láva za týmto, ak sa nemýlim, ak som to všetko nevyčerpal. Poďme. Jo, je tu. Tak, výborne. A ideme rýchlo naspäť. Čakať. Treba napadlo, že ja nemám asi vypálené železo. Možno mám. Tak to sa hore nedostanem. To nevyskočí, musím si to taký blok pod seba. Tu na mňa chystá takéto pasti hajzel. Tomu neodpustím, tomu vrátim. Inak už máme 51 odberateľov, to je absolútne úžasné, nechápem, kde sa to všetko bere. Ale viem, od Kogiho, keď hral si našu mapu, to... Keď sme vydali tú mapu, tak sme mali 36 odberateľov. A teraz máme 51. Akože, není to nejak moc pre vás, ale pre nás je to absolútne neuveriteľne veľa. Takže skočím si tuto pre železo, jak nejaké mám, ak nie, tak dám rýchlo vypáliť. Máme elektrickú urnes, takže by to malo ísť rýchlo. Iron. Nemám. Fakt nemám. Tak rýchlo toto vypálime. Tento tu maká. Bitbox je plný. Badbox, nie bitbox. No možno to čítam aj tak špatne, tak. A ja fakt nemám pierko. A teraz loviť sliepky sa mi nechce. Počkaj, možno mám nejaké vajčka. A to mi je predplatné, dokým vyrastie, tak to bude 3 roky trvať. Každopádne môžeme sa vyspať. Skoč tam. Môžeme sa vyspať a... sa im potom bude hľadať ľahšie. Zombíci tu už na mňa čakajú. Teda vlastne iba jeden zombík, ktorý teraz uhorí. A je absolútne ukradnutý, ako sa hovorí. Alebo celkovo... nemám poďante koľko, ako dlho natáčame, ale hádam stihneme urobiť to, čo chcem. No určite, lebo skôr to nepreruším, tak to bude mať pol hodinu a Karbo bude 3 roky uploadovať. Ja. Lebo ja uploadovať nemôžem. Mojím neuveriteľným rýchlym uploadom by som to uploadoval minimálne také 2-3 dni. Nepýtajte sa koľko, ale je 30 KB za sekundy. Neuveriteľne bolo. Ale sliepočky, my chceme sliepočky. Creepera, zabijeme creepera. Prd. Tak sa zabijajú creeperovia. Ja som čakal, že vybuchne a zabijeme, no tak ja som borec. A sliepky žiadne. Sliepka. Prosím, pierko. Pierko, chcem pierko! Ako slievec zomrel tuto desí v týchto miestach, ak sa hovorí. A tak si môžete všimnúť, ak som mi povedal, tak si môžete všimnúť, ja som o tom neviem. Ale už som to vlastne dvakrát povedal, tak si môžeme všimnúť. Tam je koslivec schovaný, ale ja chcem sliepočku. Sliepočku. Jump! Áno, a to som vyrobil parkour mapu, no to som borec. No nič, budem to musieť obísť. A neverím, že nemám žiadne pierko, ako to ma dosť sere. Už ani nič rád nemôžem, musím si skočiť prežrádlo, teraz neviem, či mám tam, alebo mal by som aj dal obidvoch.
Mám tu. Žiadne pierko. Pri sám Bohu. Toľko creeperov nám tu buchlo, ak si môžete všimnúť, že to je až hrozné. Ja stále žiadne pierko nevidím. Teda, žiadnu staticu nevidím. Ja som zobral jedlo a nenahybol som sa, ja som borec. No je, poď. Kazíš mi plány, vieš o tom? Chcel som ešte stihnúť urobiť, čo to mu nadáva? Solárnu energiu. Solárne panely nejaké. A ty takto. No nič, dneska sa budeme venovať iba Equilize Exchange. Áno, naučil som sa názov, bacha na to. A viem, že hento je Industrial Craft, som dobrý. Takže som späť, rozhodol som sa, že urobím strih a že tie pierka si nájdem, ale zistil som jednu podstatnú vec, keď natáčam 10 minút približne, no nejakých 11, a že som mal moc nahlas zvuk. Čiže ja to sa obmúvam a dúfam, že vám to až tak moc nevadilo. Dúfam, že ste ma počuli, prípadne rozumeli, jak nie, tak sa omlúvam. A našiel som pierka, teraz ich troška namnožíme, len keď tam hodím, tak mi vznikne z toho milión ďalších hentov, takže ja si to takto, neviem. Nissan Glowstone Dust, z toho mi vznikne 8 a teraz tam hodím tie pierka. Aha, vidíme pierka. Nechám si 5 a toto tu spálim. Dám si vyrábať diamanty zase. A teraz, tam by som mal mať vypálené železo, teda jak som neurobil nejakú chybu. Dust. Áno, Iron, paráda. Si môžete všimnúť, že ako dlho mi to trvalo, keď som to tam dával chvíľku potom. Dobre, ja tu mám železo, ja som debil. Dal som tam chvíľku potom, teda chvíľku predtým, ako som urobil ten strih. A naozaj som to hľadal strašne dlho, tie pondené sliepky a tak ďalej, ale tak nakoniec to dopadlo dobre. A môžeme si vyrobiť ten parádny prsteň a hneď vysvetlím potom, ako funguje. Vlastne nevysvetlím, vysvetlím, ale nie až tak dôkladne. Dobre, naopak. Jasné, dobre. Teraz zlietnem, ale vidíme, že tuto keď môžem lietať, ale nechápem, prečo to červené. By mal byť iba modrý, nie? Vlastne. Tak neviem. Ale každopádne umožňuje nám lietať a potom ešte neviem, čím sa to zapína. Teraz ako si bubnutia farby, neviem prečo. On keď lieta, mal by byť modrý, nie? A teraz by mal... Takto by mal byť vypnutý všetko. To je jedno, ale tak každopádne my ho budeme používať len na lietanie, ostatné veci sú tam zbytočné, ale keď ho máte... Keď je v tej červenej farbe, tak odpudzuje od vás monstra. Nemám tu v okolí nič, takže vám to neukážem, ale a keď je hento, tak lieta. Potom má ešte nejakú vlastnosť, ale neviem akú. Aspoň myslím, že má vlastnosť, možno nemá. A teraz ešte vyrobíme ďalšiu vecičku. A volá sa, že kolektor? Áno, kolektor. A ten sa vyrába z diamantového bloku, z furnace a zo skla a glowstone, preto som si vybral ten dust. Dobre, takže zoberieme si diamanty. A vyrobíme si block of diamond. A čo tam bolo ďalej? Glowstone nejaké, že áno. Bolo ich potreba 6, ak sa nemýlim. Určite sa nemýlim, až taký debil nejsem. Možno sem. No, kvôli to potom nemám rád tento stôl. Som si pomýlil tento automatik s tým projekt, či jak sa to volá? Nie, no, není, jak sa to volá ten druhý stôl. Ja ho nájdem, hneď ho nájdem. Nenašiel som ho, nevadí. Ale tak každopádne, to je jedno.
Sklo. Zabudli sme na sklo. Tak, výborne. Takže blok a ešte furnejsku cobblestone by som mal mať zde. Paráda. Čiže vyrobíme si ho. Tak, výborne. To bolo sklo, takto. A toto je základná verzia toho kolektoru. A my si vyrobíme ešte ďalšie, zo pár ďalších, ale keďže to má hodnotu MC, tak to nahádžeme takto. Tak, výborne, ešte drahé jak svinia. No, 3 budú stačiť teoreticky zatiaľ, lebo ešte chcem vyrobiť relay a ten má hodne. Tiež ten 74 000 MC, ale ten budem vyrábať iba jeden a tiež z diamantového bloku a tiež zo skla, ale z obsidiánu. A to už je problém, lebo my nemáme obsidián. To je problém. No tak nič, keďže chcem ešte stihnúť jednu vecičku s týmto, tak ja urobím strich a zbehnem si pre obsidián, takže zatiaľ čaute. Takže už mám obsidián, až jeden neuveriteľný obsidián, ale to není problém, lebo máme tu 71 000 MC. Máme z toho vyrobiť diamanty. A ešte stále tam je veľa MC, nechcem toľko obsidiánu, ale tak čo nahrobíme, tak tiež sa spalia rýchlejšie. Ani toľko to obsidiánu nechcem, ani toľko to 16 nestačí. A jak to bolo? Jak ten recept bol? Tam bol ten diamantový blok. Nemám diamanty. Ale nechápem, že toto nefunguje. Dobre, funguje. Tak je to pod Bčkom, není to pod tým Cčkom. Som si myslel, že to je na Cčku, ale sekol som sa mierne. Takže... dám si ho takto. Ja by som nemusel behať stále ako debil hore dole. A dáme ho sem. A sklo. Sklo. Teraz dáme vyrobiť. Vlastne nie, my potrebujeme len jeden, ja som debil. Dobre. A ešte skôr než to zapojíme, tak potrebujem jednu vec. Ale nechápem, čo je to také červené. Toto brutálne bubnutie farby. Neviem, to asi bude tým, že som na serveri a nie v single playeri. Ale to je teraz jedno. Chcem si vyrobiť ešte Klein Star. Tu vecičku a tá sa vyrába tak zase z diamantov samozrejme. A z Mobius Fuelu. Mobius Fuel, no jasné. No jo. A pamätáte, že na začiatku sme mali skoro 2 staky diamantov. Teraz nemám už skoro žiadne diamanty. A ešte tam zase mi pol staku som nechal. Čiže... nie je to až také hrozné. Ale ešte chcem si vyrobiť túto Klein Star z Devy. No, asi tam chýba, lebo neviem. Mne sa dá, že tam sa bolo troška inak, ale... To je jedno. Nie, toto nie. Toto spáliť a toto vyrobiť. A 8 potrebujem. Čiže ešte betujem troška glowstone dustu. Tak. Dobre. Výborne. Dobre, ja som debil, ja mám 10. Samozrejme, nechal som tam diamanty. Aha, tak výborne. A tak, šup. Tak. A zatiaľ... No dobre, tak zatiaľ si necháme len túto pôvodnú, lebo nemáme naozaj ani čas, ani MCčka na to už. Zoberiem si toto. A... No zase noc, takže to natáčam asi ďalšie 10 minút pravdepodobne. No je to blbý. A... Ideme to zapojiť. A glowstone, čiže takto. Zatiaľ to zapojím niekde... Boha, čo robím ja, debil? Vôbec nerozmýšľam. Ešte budem takto potrebovať. No, tak ešte takto, výborne. Dáme to, hodíme to zatiaľ nejako takto sem. Čiže ak to hodíme
Lebo kam to hodíme? Ja fakt neviem kam to hodiť. No to je jedno. Alebo hodím to sem dole. Hodím to sem dole. Nech má aj toto miestnosť nejaké využitie. Čiže tu chcem, aby bol toto. Tak si to tu položíme. Za týmto bude musieť byť toto. Krásne. Relay a takto, takto. Takto. Zatiaľ to dáme. Takže omôžem sa zastaviť, ale bohužiaľ prišiel jeden rodinný príslušník a bohužiaľ začal otrava. A teraz nemôžem sa k tomu dostať. Som bol do tohto sa budem musieť dostávať. Tak nie, to odkryjem toto. A vidíme, že sa nám tu zbiera energia. A chcem dáme glowstone a keby to nebol tento, bol by tento. A chcem dáme glowstone. Je to rýchlejšie, ale není to vidno. Takže dáme takto. Samozrejme ten rúler mohol byť ešte zo spodu a ešte jeden zozadu, ale to sú fakt HMCčka. Sem dám takto. Mal by to fungovať, ak sa nemýlim. Jo. Vidíme, že to dáva hento, MCčka. Ja, sem. A budú sa nám postupne vyrábať veci a keď dám sem toto, sa nám to bude nabíjať taký star a potom môžeme vidieť, že na ňom budeme môcť lietať. Čiže nám to bude vyberať troška vyššie. No to je buknuté. No to je fakt buknuté. Bokuje. No. A to je jedno, takže každopádne díky, že ste si pozreli tento diel. A ja sa tak všetko, takže čaute.